Vítajte pri dnešnom videu. Tréning Arnolda Schwarzeneggera zameraný na nohy je veľmi náročný a toto video si určite pozrú iba tí najskalnejší z vás, pretože náročný tréning nôh nikto nemá rád. Ale Arnold ho robil, mal by si ho robiť aj ty a mal by si tvrdo trénovať nohy, keď chceš mať postavu, ako mal Arnold. Minulé videá z tréningu Arnolda Schwarzeneggera mali veľký úspech, takže je tu aj jeho tretí tréning, tretí deň na rozpise, na jeho objemovom rozpise, ktorý cvičieval 6 dní zo 7. To znamená, že aj tento tréning robil dvakrát v týždni, tretí a šiestý deň. Spája v ňom nohy a spodný chrbát, nevynechá lýtka a samozrejme na konci brucho. No a prvým cvikom v jeho rozpise je drep alebo drepy. Všeobecne Arnold vo svojej encyklopédii modernej kulturistiky, odkiaľ tento tréning mám a bol to zároveň jeho objemový tréning, uvádza 3 až 4 série po 10 opakovaní. Ale Arnold bol známy tým, čo som už hovoril aj v minulých videách, veľký objem tréningu, to znamená veľa sérií, veľa cvikov, veľa cvičení. No a drepy, hoci píše 3 až 4 série, tak často čím viac intenzívne trénoval, čím sa blížil k súťaži, tým viac sérií robil. To znamená, že 3 až 4 sú také odporúčané, ale samozrejme potom 5, 6, možno až 7 sérií. Aj toľko robieval niekedy Arnold vo svojom objemovom tréningu a to môžete robiť aj vy. Celkovo chcem povedať, že tento tréning je mimoriadne náročný a možno nebude pre všetkých. Arnold bol na vrchole svojej doby pred 50 rokmi, ale je to dobrá inšpirácia. Nemusíte to robiť presne do bodky, ale inšpirujte sa. A chcete teda vybudovať veľké nohy cvikom číslo 1. Podľa mňa, ale samozrejme, toto je Arnoldov tréning, sú drepy. 3-4 série po 10 opakovaní. Arnoldové tréningy sú legendárne. Určite ste ho videli v Pumping Iron robiť drepy s ťažkou váhou, s bosými nohami. To by som vám teraz už neodporúčal používať bose nohy, jednak z hygienických aj z praktických dôvodov, ale makať musíte. Druhým cvičením v Arnoldovom rozpise sú výpady. No a výpady ste ma videli robievať najčastejšie s jednoručkami. Ja mám veľmi rád verziu za chôdze. Ale Arnold robieval často výpady v drepovacom stojane s veľkou činkou a aj vo svojej encyklopédii nabadal robiť výpady s veľkou váhou aj s veľkou činkou. A nebojte sa, keď s výpadmi začínate, tak nebudete zvládať také ťažké váhy, ale neskôr, o tom písal Arnold vo svojej encyklopédii, si vaše nohy budú musieť zvyknúť, vaše svaly sa budú musieť prispôsobiť a budú musieť dvíhať ťažké váhy. Takže výpady, môžete robiť aj výpady vzad, ale Arnold robieval najčastejšie výpady dopredu. A ako som už povedal, nebojte sa ťažkých váh, samozrejme, tak ako na každom cvičení. Aj na výpadoch sa postupne zlepšíte. A aj toto cvičenie môže prispieť k rozvoju vašich stehien. Arnold ho odporúčal. Ja som sa ho stránil, lebo som si myslel, že to je skôr cvičenie pre baby. Ale práve tým, že Arnold ho používal vo svojom objemovom tréningu a legendárny Ronnie Coleman robieval tie pamätné výpady na parkovisku, tiež s veľkou činkou, tak ja som ho zaradil do svojich tréningov. A Arnold to odporúča tiež, toto je jeho tréning, takže vyskúšajte výpady v Arnoldovom tréningu na druhom mieste. Hneď po drepoch 3-4 série, okolo 10 opakovaní. Ešte raz, nebojte sa používať ťažké váhy, zvládnete to. Uf.
ďalším cvičením v tréningovom arzenáli Arnolda Schwarzeneggera, tretím v poradí, boli leg curls po anglicky, to znamená zakopávanie alebo zanožovanie, že vraj je oficiálne spisovne. Samozrejme, v dobe, kedy cvičil Arnold, to robili vlahu na bruchu a zakopávali týmto spôsobom. Tento stroj je síce veľmi rozšírený, ale čoraz viac v moderných fitkách vidno zakopávanie v sede. Ak by som tu mal zakopávanie v ľahu, tak ho robím, pretože to robil Arnold a toto je Arnoldov tréning, ale v našom fitku máme zakopávanie v sede. V podstate vaše svaly nevedia, či pri tom sedíte alebo stojíte. Hlavne to robte čo najlepšie, čo najpoctivejšie. A jedna vec, čo som pochytil od Arnolda, nebudete sa použiť ťažké váhy aj tu. Vašim cieľom je vybudovať svaly a toto je síce izolované cvičenie, ale ak chcete donútiť svoje svaly rásť, tak musíte používať ťažké váhy. Takže, hoci je to izolované cvičenie, hoci je to už tretie cvičenie v poradí a predchádzajúce dva cviky boli ťažké, drepy a výpady, nebojte sa používať ťažké váhy aj na zakopávaní. Ďalšie cvičenie, ktoré Arnold používal vo svojom brutálnom tréningu nôh, a ja už mám dosť nakúpené a to tie cviky necvičím úplne 100%, iba si to tu ukazujeme, bolo v kolónke spodný chrbát, ale toto sú rumunské mŕtve ťahy. Kým prvé dve cvičenia, drepy a výpady, boli hlavne na prednú časť stehien, samozrejme celé stehna sa zapájajú, potom sme mali zanožovanie alebo zakopávanie, tie sú už na zadné stehna, no a tento cvik takisto rumunský mŕtvý ťah, po anglicky tiež známy ako stiff legged deadlift, teda mŕtvý ťah s vystretými nohami, opäť zapája zadnú časť stehien. Vynikajúci cvik s ťažkou váhou, hlavne na zadnú časť stehien. Aj tento cvik som si myslel, že je hlavne pre baby, ale je pravda, že som ho cvičieval hlavne pred súťažou, ale samozrejme aj v objemovke. Tento cvik je vynikajúci a mali by ste sa ho naučiť, ak chcete perfektne zapojiť zadné stehna. A keď chcete mať dobré stehna, tak musíte cvičiť aj predné, aj zadné rovnomerne. Arnold používal teda rumunský mŕtvy ťah na štvrtom mieste vo svojom objemovom tréningu nôh. No a do kolonky spodný chrbát určite patrí aj toto cvičenie. Je to po anglicky good morning, alebo teda predkláňanie s veľkou činkou. Je pravda, že toto cvičenie zapojí dosť spodný chrbát, ale čiastočne aj zadné stehna, ktoré sme cvičili v predchádzajúcom cviku, teda tým mŕtvým ťahom. Vyzerá to takto, ste tu, nohy vystreté a trup vystretý tiež. Jediný ohyb sa deje v bedrovom klbe, idete dopredu a naspäť. No a tu máte jeden z najzákladnejších rozdielov medzi tým, čo odporúča Arnold a čo som odporúčal ja. Tento cvik som cvičil veľmi málo, skoro minimálne. V mojich videách ho vidíte veľmi málo, skoro vôbec. Väčšinou, keď cvičím, trénujem baby, tak toto cvičenie zapojíme. Ale ja som ho veru v objemovom tréningu nerobil. Vyskúšajte ho vy, robil ho Arnold. No a to je inšpirácia pre nás všetkých. Takže možno práve vďaka tomuto cvičeniu, ktoré som ja nerobil, pôjdete hore ako Arnold. Lítka, aj na tie musíš myslieť v objemovom tréningu. A Arnold na ne myslel dvakrát za týždeň celý tento tréning a s ním aj lítka. No a potom mal ešte predsúťažný tréningový plán, kde cvičil nohy a lítka až trikrát za týždeň. Ale vynikajúce cvičenie, výpony na lítka v stoji. Ak máte vo vašom fitku stroj, kde môžete robiť výpony, je to super. My tu práve že nemáme, tak som musel takto improvizovať.
Našťastie tieto kovové držiaky majú takú plastovú časť, po ktorej sa myčinka dobre šmíka. Dá sa to robiť samozrejme na multiprese, takzvanom smysovom stroji. Ale ideálne je, ak vo vašom fitku máte stroj špeciálne na výpony, na lítka. Ja som to ešte niekedy robieval aj na leg press a v mojich videách to vidíte, pretože keď sme tu v našom domovskom fitku Fitcamp, tak to je prakticky jediná možnosť, ako to robiť s ťažkou váhou do vyčerpania, tak by ste lítka trénovať určite mali. Ale podľa mňa a podľa Arnolda tiež, tá najlepšia verzia je trénovať lítka v stoji, je to zároveň aj najprirodzenejšie. Určite viete, že Arnold používal aj vyšší počet opakovaní, takže niekedy aj 25 opakovaní a trénoval s ťažkými váhami, aj lítka, ale s takými, s akými dokážete urobiť maximálne natiahnutie lítka a maximálnu kontrakciu, teda dokonale odcvičiť svoje lítka. No a na tomto mieste v tréningu uvádza Arnold vo svojej knihe Encyklopédia modernej kulturistiky cvičenie na brucho, a to crunches, čo v preklade znamená skracovačky alebo sklápačky, skracovačky. Tie sme už mali v prvom tréningu, ramena, biceps, triceps, ktoré už na YouTube je, takže si ich pozrite tam. Ale viem, že Arnold robieval napríklad aj tieto zdvíhania nôh, či už vystretých nôh, alebo ohnutých nôh. Takže týmto cvičením sa dnes s vami rozlúčim s tréningom Arnolda Schwarzeneggera na nohy, ktorý má tak rozdelený na stehna, spodný chrbát, lítka a brucho. Ešte raz, Arnold cvičil tento tréning v objemovom období dvakrát za týždeň, ale v predsúťažnom až trikrát za týždeň. Trochu iným spôsobom, ak vás to zaujíma, napíšte mi do popisu nižšie. Môžeme vyskúšať aj ten ďalší predsúťažný tréningový rozpis Arnolda Schwarzeneggera, ak vás to bude zaujímať. Dnes sme sa teraz sústredili na nohy, bola to fuška. Základné cvičenia, žiadne veľké kúzlenie, jednoduché veci, ktoré fungovali a fungovať aj budú. Či už pred 50 rokmi, keď bol Arnold na vrchole, alebo za 50 rokov. Uvidíme, čo bude, ale drepy budú vždy najlepšie cvičenie na nohy. Majte sa pekne, to bol tretí zo šiestich, ale vlastne troch tréningov, ktoré cvičil Arnold vo svojom tréningovom objemovom období. Tak snáď ste nejakú inšpiráciu pochytili, rozpis vám dám dole, nájdete ho aj v knihe Encyklopédia modernej kulturistiky a vidíme sa pri ďalších videách. Nech vás nikto nezastaví, keď budete trénovať ako Arnold, budete mať svaly ako skaly. Čaute.